pripomenuli ste si opäť, ako je to vyhrať za 3 body doma? Tak po dlhom čase sme si to zopakovali, túto výhru, a dúfam, že budeme pokračovať v nastolenom tempe teraz a v tomto duchu aj v ďalších zápasoch. Zdá sa, že dneska vyšlo takmer všetko, početnosť striel, výhra, ešte aj presilovke ste sa, myslím, že po 20 pokusoch presadili, takže spokojnosť aj s týmto? Tak je spokojnosť s víťazstvom, mali sme tam aj hluché miesta, ktorým sa snažíme vyvarovať už dlhodobejšie, ale stále máme s tým problémy, ale verím, že to bude lepšie aj v tomto ohľade. Čo myslíte, že dneska bolo takým najväčším momentom, ktorý hovoril vo váš prospech, okrem teda druhého? Myslím, že sme nastúpili veľmi koncentrovane, húževnato a išli sme si za víťazstvom a myslím si, že dneska sme nedali Skalici žiadnu šancu, aby tu uspela na našom ľade. Bude sa jednoduchšie nastupovať do ďalších zápasov, možno s tým, že to víťazstvo sa podarilo? Víťazstvo sme potrebovali pre sebavedomie tímu, lebo to pokleslo po prehrách, ale myslím si, že teraz sa zasa naštartujeme a pojeme ďalej.